čas. Čaute ľudia, maminky. Dneska tu máme content a ideme si zahrať a zabušiť ako Janov Špekatý. Aha, mixer. Haha, dostal, oho. To bolo čo? Opa. To je Šimon! No ale akože máš pravdu, že mali by sme historici. Dobre, dávaj, hneď preč. Kde je? A čo robí tento? Aha, tu je. Aaaa! Ty! Tu sú zasté sprosté zvuky, už ma to sere. Pozor. Tam niekto bol. Aha. Tam niekto je. A čo Aha, myslíš, pozor. To čo je? On ťa chce iba objať, nehaj ho. Nie, mňa nehaj na pokoji. Chod do piče. No ja neviem, ja som to ešte nepozeral. Zastý ty malé hovno. A kde je tento? Chod do piče. Čo je? Je tento debil malý. Kde je tá kamera? Nemôžem kričať, musím dať lock-in. Čo ty debil malý robíš furt? No, strašne som... A poď ešte tu na. Aha. Mixer, či? Dobre. Piči. Utekaj. Ideme, poď natoč to ešte. Možno tak, možno zdochnem, ale poď. Do it for content. Tu som. Aha, Utekaj. Ruky bazúky. A čo sa bugol? Čo? Utekaj, Kubo, utekaj. Bože. Nehaj ma. Nie, prosím, fakt, ja budem počúvať, nie, prosím. Som v riti. To je čistý chuj. Som mŕtvý, aha, tak až teraz.